6 dôvodov, prečo sa zavodňuješ. Piješ presladené žbrndy, málo vody piješ, riešenie pij viac vody, až kým sa nedostaneš k tomu, že tvoj moč bude priezračný a nezapáchajúci. Málo spíš alebo chodíš v nesprávny čas spať príliš neskoro, alebo príliš skoro neexistuje, chlasteš, piješ alkohol. Riešenie nepij alkohol. Ješ viac sacharidov vo večerných hodinách. Sacharidy večer vôbec nie sú zlé, ale keď cítiš, že ťa viac zavodňujú, tak ich vynechaj a rozdiel to množstvo sacharidov, ktoré potrebuješ počas dňa prijať, do raňajok, do 10, do obeda alebo ešte po obede na olo v rámci kľudne šupni a na večer vynechaj. Menštruuješ alebo máš PMS, riešenie nie je. Máš ovuláciu, čenie nie je. Málo sa hýbeš, riešenie zdvihni tú prdel a choď všade, kde sa len dá, peši. Keď ideš na nákup, odparkuj trošku ďalej, na 3. poschodie vyjdi peši, choď si zacvičiť, zabajkovať, choď na prechádzku, hocičo, len sa hýb.